Chcete sa dozvedieť, ako si vybrať kvalitného realitného makléra? A kde ho môžete nájsť? V tom prípade sledujte toto video. Na realitnom trhu môžete naraziť na dva typy realitných maklérov. Jedni, ktorí sa zameriavajú na prácu kvantitatívne, a druhý realitný maklér, ktorý sa zameriava na svoju prácu kvalitatívne. Práca makléra, ktorý sa zameriava na kvantitatívnu prácu, vyzerá veľmi rýchlo. Takýto maklér príde k vám domov a bude sa snažiť vašu nehnuteľnosť napríklad nafotiť na svoj mobilný telefón alebo na fotoaparát a hneď napríklad aj v ten deň ju zverejniť. A jeho práca sa zameriava kvázi na tú kvantitu. To znamená, že takýchto nehnuteľností on môže mať tucet. A tým pádom sa nestíha venovať napríklad aj správnemu propagovaniu tej vašej nehnuteľnosti a spolieha sa viac menej len na náhodu. To znamená, že buď sa mu niekto ozve, alebo sa mu niekto neozve. No a takémuto maklérovi prípadne sa vy ozvete po 3 týždňoch s tým, že teda ako ten predaj vyzerá a nebudem vám teda vedieť pomôcť. Práca makléra, ktorý sa zameriava na kvalitu, je hlavne o tom, že vás počúva. Najskôr sa s vami stretne, vypočuje si vaše požiadavky alebo aké máte potreby, alebo proste tá vaša aktuálna životná situácia je pre ňoho rozhodujúca, čiže najskôr si vás vypočuje a na základe toho vám odporúči kroky, napríklad pomocou premysleného marketingového plánu predaja vašej nehnuteľnosti, aby ste ju predali za tú najvyššiu sumu. Čiže takýmto spôsobom by som asi ohodnotil tú prácu makléra, ktorý sa zameriava na tú kvalitu, že sa zameriava hlavne na vás. V prvom rade by som určite začal overením si referencií na toho makléra. Možno vaši známi alebo priatelia spolupracovali s nejakým realitným maklérom, tak ho vám budú vedieť odporučiť. Minimálne sa ich budete môcť spýtať, ako boli s jeho prácou spokojní a ako celá spolupráca prebiehala. Môže sa ale však stať, že vaši známi nemajú skúsenosť s maklérom a vtedy by som vám určite odporúčal pátrať na internete. Tí najlepší realitní makléri majú referencie svojich spokojných klientov práve verejné na webe, kde si ich vedia ľudia voľne pozrieť. A v každom prípade teda určite by som začal overením kvality makléra formou referencií. A môžete do toho zahrnúť aj nejaký výber, čiže vyberať si viacerých maklérov, 2-3, ktorým porovnáte tie referencie, prípadne si s nimi aj dohodnúte stretnutie a už potom si vyberete toho, ktorý vám bude najviac sympatický. V druhom rade by som určite pozeral na to, či má ten makler svoj web. V dnešnej dobe považujem prezentáciu formou online webu alebo respektíve osobného webu pre maklera za veľmi dôležitú. A tí najlepší makléri práve tento web majú, kde si vy budete môcť pozrieť ich referencie. A taktiež na tom webe by ste mali nájsť nejaké rady alebo tipy, ktoré tento realitný maklér svojej komunite zákazníkov, klientov ponúka. Čiže určite by som sa zameral na referencie a na hľadanie konkrétneho webu toho realitného makléra. V treťom kroku takýto maklér by mal mať aj svoj vlastný Facebook profil. Facebook je v podstate najnavštevovanejšia sociálna sieť a takýto maklér by sa mal prezentovať aj na Facebooku rôznymi príspevkami, napríklad aj predávanými nehnuteľnosťami, nejakými tiež typmi aktuálnymi informáciami z trhu. A tiež aj na Facebooku by ste mali nájsť referencie a odporúčania na tohoto maklera. Čiže to by bol taký tretí typ. A štvrtý považujem za ten najdôležitejší, že vlastne viete si overiť kvalitu jeho marketingu. A v tomto bode by som prizvukoval, aby ste si pozreli, akú tento makler vám ponúka službu. Ak chcete vašu nehnuteľnosť predať dobre, tak vám postačí možno akýkoľvek iný makler. Ale ak ju chcete predať s tým najvyšším ziskom alebo fakt čo najvýhodnejšie, tak na to budete potrebovať skutočne kvalitný marketing. Bo kvalita marketingu sa rovná kvalite celkového výsledku predaja nehnuteľnosti. A práve na tom osobnom webe maklera by ste sa mali dozvedieť, akú službu pre svojich klientov ponúka. To znamená,
ja považujem v dnešnej dobe za špičkovú službu, ak realitný makler využíva pri predaji nehnuteľnosti homestaging, využíva profesionálnu fotku odfotenú profesionálom, ktorý využíva videoobhliadky, ktoré dokážu skvele odprezentovať nehnuteľnosť. Taktiež do špičkovej služby považujem aj platenú reklamu na sociálnych sieťach. To znamená, že už z môjho pohľadu nestačí, ak dáte nehnuteľnosť len na realitný portál, ale ak ju chcete predať fakt s tým najvyšším ziskom, tak musíte osloviť aj najvyšší počet ľudí. A práve reklama na sociálnych sieťach, ako je Facebook, a určite by som zahrnul aj reklamu na YouTube, ktorá dokáže osloviť doslova tisícky ľudí, tak toto považujem za špičkovú službu, ktorú by vám mal realitný makler poskytnúť a pomocou ktorej vašu nehnuteľnosť predáte s tým najvyšším ziskom. Čiže môžeme si to zhrnúť. Určite odporúčam hľadať makléra prostredníctvom referencií. Takýto makler by mal mať svoj vlastný osobný web, kde si viete pozrieť, aké typy, aký hodnotný obsah prináša svojej komunite klientov. Takéhoto makléra by ste mali aj v treťom kroku vyhľadať napríklad na tej sociálnej sieti Facebook. A vo štvrtom kroku si overte kvalitu jeho marketingu, kvalitu jeho práce, jeho výsledkov. Čiže na toto by som sa určite zameral. A na základe tohoto postupu som si istý, že nájdete toho správneho makléra. Verím, že vám dnešné video dalo návod, ako si vybrať správneho realitného makléra. Nezabudnite si pozrieť aj môj web www.tomasporubsky.sk, kde môžete nájsť ďalšie užitočné informácie, ktoré vám môžu pomôcť pri predaji vašej nehnuteľnosti. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prípadne ho môžete zdieľať aj so svojimi priateľmi. Majte krásny deň. Dovidenia.